Vraždu investigativního novináře považuji za naprosté porušení demokratických principů, na kterých naše republiky by měly stát. Z důvodu, aby som vyjadril protest, čo sa tu deje prostě, aby sa to objektívne vyšetrilo a aby sa to začalo hýbať s tým, že toto už je ako vrchol. No. Není nám to jedno. To, čo sa stalo na Slovensku, je absolútne hrôzostrašné, úplne ako zle mi prišlo fyzicky, keď som sa to dozvedel a nemôžem si len tak povedať, OK, tak ísť aj sláviť niekde na MDŽ proste do kultúráku a diať sa, že sa nič nestalo. To je absolútne, na čom stojí táto naša civilizácia a čo by sme si mali ako minimálne uctiť proste slobodu slova a proste pripomenúť si týchto ľudí, ktorí za ňu položili život. Máte třeba pocit, že tady opäť môže na čo nastartovať v tej spoločnosti nejaký zmien? Ako je vidieť, že to ľuďom proste nie je jedno, že sa jednoducho proste, že sa ich to dotklo veľmi na citlivom mieste. Ako niekto pociťuje hnev, niekto pociťuje smútok a je to dostatečné na to, aby jednoducho vyšli do ulic tí ľudia. No práve preto prišli sme vyjadriť svoj názor, prišli sme povedať to, že nám to nie je jedno. Tak uctiť si pamiatku pána Kuciaka. Bol to statočný človek a poctivý, no mali by sme si z neho všetci brať príklad asi.